filmujem. Nie, to si mám... Nie, to bol... Na jeden nádych, áno? No, teraz odčítame, hej? Koľko to má. Takže odčítame, zapíšeme. No, tu skupina pracuje, Stefi, nafúkala dačo, či nie? Tak, Poďme, poďme, Tomáš. Zmerané to je? Áno. Dobre. No tak, nezmestí, tak šikovne odleješ do jednej kadičky, ešte si zoberte, tu majú krásnu kadičku, odlej z odmierného valca. to hneď na začiatku vyviali. Presne postupnicu, Leo, aby si vedel. Dobre, postupnicu. Odčítaš v odmernom valci a potom postupne si doleješ, dobre? Z odmerného valca potom vyleješ do pohára. Čo robíš? Do pohára, nie tam. Leo, čo robí zas v prostosti? Presne? Ešte do tohto. No dobre, tak ten odčítaj, ten do pohára musíš vyviať. Buchoceme, veľmi buchoceme.